Britský veľvyslanec Nigel Baker navštívil charitné priestory v metropole Šariša. Zamestnancov i klientov charity si získal svojim bezprostredným a citlivým prístupom. Na východnom Slovensku v Ťahyni vzniklo unikátne múzeum vysťahovalectva. Jediné svojho druhu v strednej Európe. Boli sme na jeho otvorení v obci Pavlovce nad Uhom. Pavolce nad Uhom sa môžu píšiť unikátom, ktorý nemá v strednej Európe obdoby. Ide o múzeum, ktoré vzniklo ako reakcia na obrovskú vlnu vysťahovalectva Slovákov do zámoria v 19. storočí. Za posledných 120 rokov odišli zo Slovenska všetky elity v piatich po sebe nasledujúcich emigračných vlnách. Priestory ponúkajú svojim návštevníkom možnosť vidieť okolo 4000 artefaktov, z ktorých drvivá väčšina pochádza zo Spojených štátov amerických. Podarilo sa nám otvoriť unikátne múzeum vysťahovalectva v Strednej Európe. Takéto múzeum nenájdete nikde inde v Strednej Európe. Len v Ťahyni, v okrese Michalovce. Tá slovenská menšina v Amerike končí. Je úplne asimilovaná. Tak si myslím, že naše múzeum prišlo v poslednom čase. Múzeum podobného typu vzniklo v dome Andreja Harajdu, ktorý ho dal sám postaviť z peňazí zarobených v Amerike. Prezentované artefakty sú z USA a Kanady. Väčšina bola darom od krajanov, niečo sa podarilo kúpiť, vybaviť i zachrániť pred zánikom. Medzi exponátmi nájdete špecifické kusy nábytku, odevy či knihy, ktoré s našimi predchodcami precestovali svet. Historické fotografie a dobová tlač ilustrujú zložité začiatky, ktoré na slovenských migrantov v novom svete čakali. Jedným z najzácnejších exponátov je uniforma amerického Slováka v légiách Milana Rastislava Štefánika. Rekonštrukciou starej váhadlovej studne podľa tradičných remeselných praktík môžu návštevníci vidieť jej presnú kópiu z 19. storočia. Otvorenie múzea vysťahovalectva v Ťahyni je malým pokusom o splatenie veľkého dlhu, ktorý máme voči našej emigrácii, teda voči všetkým tým, ktorí z nášho Slovenska odišli za more hľadať lepší život, hľadať prácu, hľadať živobytie, možno aj preto by sa raz vrátili domov a rozvíjali tento kraj. Kým v ostatných štátoch sveta, odkiaľ prúdili zástupy utečencov, vyhnancov alebo migrantov do nového sveta, bol tento vzťah istým spôsobom kontinuitný a aj možnosť vzájomného poznávania a odovzdania skúseností. U nás boli celé generácie prerušené kontakty medzi novým svetom, Amerikou zvlášť, a Slovenskom z politických a iných dôvodov. A preto istým spôsobom je veľmi dôležité uvedomiť si, aké osudy stretávali našich krajanov, rodákov, ktorí odchádzali častokrát naozaj za kusom chleba do Ameriky v časoch, keď aj tam ich nečakali akési veľmi výhodné podmienky a pomery, ale vďaka svojej trpezlivosti, usilovnej práci sa predsa mnohí z nich presadili, integrovali do nového spoločenského, kultúrneho, politického a sociálneho života. Práve toto múzeum má pripomínať práve tieto osudy, ale súčasne má byť takou pripomienkou toho, aby sme nestrácali spätosť s našimi koreňmi, tak ako pre našich rodákov možno by bolo bývalo dôležité, keby boli mohli častejšie prichádzať slobodne do svojho starého kraju, ako oni nazývali, a túto možnosť na dlhé desaťročia počas komunizmu nemali. A možno my sme stratili práve aj to povedomie o veľkej časti našich občanov, našich spolurodákov, ktorí v cudzom svete si vybudovali svoj nový domov, ale predsa stále spomínali na svoj starý kraj, národný kraj. Žaľ mi za tobou stranou,
zlá mamočka s ňaňom. Hej, o jak mi ťaža. Chod stúbi dá, ta nepídu. Chod stúbi dá, ta nepídu. V ame rétský kráľ. Pre vtedajších vysťahovalcov bola základom rodina a cirkev, ktorá im dodávala sily pri zvládaní zložitej sociálnej situácie. Hlavným účelom múzea je pripomenúť súčasným potomkom emigrantov ich korene a identitu, ktorá vychádzala z nezlomnosti a viery v živého Boha. Naši emigranti, títo prisťahovalci, ktorí prichádzali do Spojených štátov, môžem povedať od konca 19. storočia, prvé, čo bolo pre nich najdôležitejšie, naozaj postaviť si chrám. Udržať si svoju vieru práve ako komunita. To znamená, aj tí ľudia sa sťahovali tam a ťahali jeden za druhým na tie jednotlivé lokality v Spojených štátoch, tam, kde boli. Či to bola Pensylvánia, či to bolo Ohio, alebo New Jersey, alebo až ďaleka Minnesota. Teda pre nich bola veľmi dôležitá náboženská identita a to, že viera, vedeli, že nikto iný im nepomôže v tých ťažkých sociálnych podmienkach, ktoré tam boli v baníctve, v baniach alebo v tých železiarniach, ak nie ich vlastná rodina a aby som mal cirkev, ktorá im sprostredkovala a ponúkala im vlastne ten prámeň, duchovný prámeň viery pre ich život. Teda jednoducho, hoci sa vysťahovali zo Slovenska, z Uhorska, vtedajšieho do Spojených štátov, títo vysťahovalci nezabudali na to najväčšie a najcennejšie, čo si niesli zo sebou tam. A to bola ich viera v živého Pána Boha. Britský veľvyslanec na Slovensku Nigel Baker navštívil mesto Prešov. V rámci svojho programu v metropole Šariša zavítal aj do priestorov grécko-katolíckej charity. Tu sa stretol s jej riaditeľom, zamestnancami i dobrovoľníkmi charity a odídencami z Ukrajiny, ktorým je Prešovská charita od vypuknutia vojnového konfliktu patrične nápomocná. Je to pre mňa veľmi, veľmi dôležité vidieť, aká je tá fantastická srdečná podpora Slovákov, a najmä Slovákov, ktorí pracujú tu v Caritas na Slovensku, pre susedov, pre Ukrajincov a pre iných znevýhodnených ľudí. Pre mňa je to ako, si myslím, že je ako výraz aj slovenského duchu, nie? Že Slováci, my ako počúvate každý deň tie politické zbory, tie boje na televízie medzi politikmi, ale ja si myslím, že srdce Slovenska je tu, keď vidíme tú fantastickú ľudskú podporu pre ľudí, ktorí nemáme presne tie výhody, ktoré my máme. Veľvyslanec Spojeného kráľovstva sa počas svojej návštevy v charitných priestoroch dozvedel viac o aktivitách grécko-katolíckej charity v Prešove v prospech vojnových odídencov. Charita spolu s dobrovoľníkmi bola od začiatku vojny prítomná na slovensko-ukrajinských hraniciach. Organizovala humanitárnu i materiálnu pomoc. Neskôr rozšírila svoje služby o centrá pomoci, kde zastrešuje sociálnu pomoc, administratívnu podporu, vzdelávanie i voľnočasové aktivity. Aj v čase návštevy britského veľvyslanca prebiehali v charitnom dome kreatívne dielne s odídencami, ktoré charita pravidelne realizuje. To sa vlastne môžu realizovať, vyplniť si voľný čas a už po takých viacerých stretnutiach s nimi sme si všimli, že sú to veľmi, veľmi talentovaní ľudia a vedia urobiť veľmi krásne dielko. Ja spokojný, veľmi na tom mieste. Ja Ukrajinec a tu vidím takú starostlivosť o adidencoch. No, charite duže podobajca, bo spokojno, duže pekný,
Harná atmosféra. Som tu dobrovoľníkom na Charite tak zhruba tak mesiac po vypuknutí vojny. Prvýkrát som bol ako na hraniciach. Potom neskôr som začal robiť aj tieto tášky, som začal maľovať, som chodil. Aj som bol napríklad dobrovoľníkom aj na tábore. Volám sa Anastázia, som z Užhorodu. Som na Slovensku už viac ako 4 roky a na Charite som ako dobrovoľnička. Dobrovoľničkou som bola ešte pred vojnou a chcela by som doplniť to, že ja na tú všetku situáciu pozerám ako zo strany Slovenska, keďže ja tu pomáham ako dobrovoľnička od Charity, takisto aj zo strany Ukrajincov. Čiže ja vidím tú obrovskú prácu zo strany Charity, tú všetku ich pomoc s láskou, s ktorým oni tu pristupujú, s tou všetkou pomocou, lebo je to nielen tie všetky kreatívne diania, ale na začiatku to bolo aj obrovská práca na hranicách, obrovská podpora pre ľudí ako materiálna a taktiež, môžem tak hovoriť, že sme, keďže som taká maličká časť tej Charity, tak sme pomáhali aj adaptačne, pomáhali sme adaptovať sa tým rodinám. Stretnutie s britským veľvyslancom na Slovensku prebiehalo v charitných priestoroch pri Domove nádeje, centre pre deti a rodiny v Prešove. Témou rozhovorov boli viaceré aktivity, ktoré Prešovská Charita realizuje v prospech ukrajinských odídencov, ale rovnako tak pre ľudí bez domova, závislých alebo týrané ženy. Program ukončila prehliadka samotných priestorov Domova nádeje, kde Charita pracuje práve so závislými mužmi. Táto návšteva pána veľvyslanca Spojeného kráľovstva na Slovensku, pána Nigela Bakera u nás, myslím si, že je takým veľkým stimulom pre ďalšiu prácu našu, pre odidencov z Ukrajiny, pretože teší nás to, že si to niekto všimne a v jeho podobe ako veľvyslanca na Slovensku je to niečo chválihodné, že si všimne prácu pre týchto ľudí a organizácie našej grécko-katolíckej Charity Prešov. Takže sme mu za to veľmi vďační, veľmi nás potešila jeho návšteva a verím, že aj samotných odidencov, s ktorými sme tu dnes mali kreatívne dielne, pána veľvyslanca sme zapojili aj do procesu maľovania obrazov, ktorému mu potom chceme darovať a vymeniť si takto posolstva pokoja, snahy o dobro a žičenia vzájomného do ďalšieho života.